Čaute, ja vás vítam u mojho ďalšieho videa a toto video bude o mojich kamoškách. Kristínka, Adelka, ďalšia Adelka a Vaneska. Tieto všetky dneska budem ukazovať. Tohto malého krepca si tu nevšimajte. A vlastne, jak sa teda povedať, budeme o nich opisovať veci a ja sa ich budem snažiť nakresliť. Takže teraz idem nakresliť Kristínku Danišovu. Takže ja idem nakresliť Kristínku Danišovu. Takže asi to ako Kristínka Danišova vyzerá nebude, ale tak snažila som sa. Prepačkaj, keď sa pozeraš na toto video, ako som ťa nakreslila. Vyzerá to hrozne. Dobre, to je Kika. Takže ideme tam napísať Kika. Kika, ako vidíte, tam nahoru napísané. A my ideme nakresliť Adelku. Toto zase bude hrozne vyzerať. Mám Adelku a vyzerá to ako nejaký bezdomovec. Takže určite... Hovorte, že to vyzerá dobré. Vyzerá to absolútne hrozne. Takže Adelka. Aha, aby som vedela, lebo v škole sme mali dve Adelky. No, ideme na ďalšiu Adelku. To je Adelka druhá, takže ideme na to. Snažila som sa, musíte mi to nejako vstavovať, ak si to hovorím. Toto. Je to asi najhoršie moje kresba v živote. Takže Adelka. A teraz ideme nakresliť seba. Neznám sám, keď sa musím kresliť, ale tak musím to skúsiť. No, takže zatiaľ to vyzerá nejako takto. Je to hrozné. No teda ako to bude potom vyzerať. Takže už som nakreslila seba a podľa mňa to je pekné. Áno. Aj toto je hrozné. Prepáč Adelka. Hej, Kika, Adelka, Adelka. Toto som ja. Dopadlo to zatiaľ hrozne. Toto mám také vlnky, to sú tak. A chcem pozdraviť Kiku, Adelku, Adelku a mňa, ktorú máte pred ňou a čaute!